Dlhodobým cieľom najväčšej mestskej časti je postupná obnova 11 školských areálov, ktoré majú slúžiť na športové využitie nielen žiakov, ale aj verejnosti. Platí to aj pre základnú školu na Lachovej ulici, kde ešte minulý rok vzniklo úplne nové multifunkčné ihrisko, ktoré slúži na viaceré druhy športu – futbal, streetball, tenis a aj volejbal. Na jeseň tohto roku bola dokončená dráha s tartanovým povrchom, ktorá má dĺžku 200 metrov a pozostáva zo 4 bežeckých dráh. Ide už o štvrtý zrekonštruovaný bežecký ovál v areáli škôl v správe mestskej časti Bratislava Petržalka po základných školách Tupolevova, Nobelovo námestie a Dudova. Pán riaditeľ, povedzte nám, odkedy máte túto novú dráhu? Táto atletická dráha bola realizovaná v letných mesiacoch, júl, august, a v podstate od začiatku školského roka je v užívaní. Ako dlho trvala? Robila sa tá rekonštrukcia alebo tá výstavba tej dráhy počas tých letných mesiacov? Áno, počas tých letných mesiacov, trvalo to 2 mesiace, takže bolo to veľmi rýchlo. A viete aj povedať, že čo vlastne je, z čoho je ten povrch a ako to celé vznikalo? Ten povrch je tartanový, podklad je asfaltový, pardon. Musela sa vybrať zemina do určitej hĺbky, sú tam podložia rôzne, druhý hrúbka štrku. Na to bol položený ten asfalt a na vrchu je tartan. Už žiaci využívajú naplno túto dráhu atletickú? Už absolvoval nejaké preteky alebo nejaké také súťaže? Preteky zatiaľ nie, ale využívajú naplno aj počas vyučovania. V škole máme teda aj atletický klub, takže atletický klub využíva a využíva to aj verejnosť. Veľmi to privítala. Verejnosť má prístup mimo vyučovacích hodín, samozrejme. Momentálne to strážené nie je, ale naozaj som veľmi prekvapený príjemne, že žiadne prejavy vandalizmu sme zatiaľ nezaznamenali. Mestská časť pokračuje v rekonštrukcii svojich športovísk. Ďalšou v poradí bola základná škola Lachová, kde sme sa rozhodli revitalizovať atletický ovál. V čom spočívala revitalizácia tejto bežeckej dráhy? V pôvodnom telese dráhy sme vlastne odstránili pôvodné nánosy hliny a škvári. Následne sme vlastne vymenili obrubníky a naviezli sme novú vrstvu štrkodrvy v celkovej výške 160 mm, na ktorú sa naviezla potom alebo natiahol asfaltový koberec. A na hrúbke 10 mm, 100 mm a na tento asfaltový koberec sa dala finálny tartan alebo poliuretánová vrstva v hrúbke 13 mm. Celkové náklady stáli 222 000 eur, z toho 85 000 eur boli financovaných z Bratislava, hlavné mesto. Zvyšná časť bola z rozpočtu mestskej časti Petržalka. Celý priestor, či už je to dráha alebo multifunkčné ihrisko, je prístupný pre žiakov v základnej škole Lachová. V poobedných hodinách je prístupný širokej verejnosti. Koľko trvala takáto rekonštrukcia? S prácami sa začalo tesne pred prázdninami a skončili sme, myslím si, že 2. septembrový týždeň, čiže 10 týždňov. Plánuje mestská časť revitalizovať alebo rekonštruovať aj ďalšie nejaké buď športové ihriska alebo takéto bežecké dráhy? Tohoto času už prebieha revitalizácia oválu na základnej škole Gešajová, kde v podstate by sa mala prejsť obdobnou rekonštrukciou ako základná škola Lachová. K bežeckej dráhe bolo prirobené ešte doskočisko do piesku, ktoré je vlastne hneď za rovinkou 100-metrovou a minulý rok sa tam robilo multifunkčné ihrisko. Cyril Žolnír, Televízia Bratislava.